Dobré ránko, svet, zívne a pozrie sa na svoje chrbátikové krídelká. Ale niečo nie je v poriadku. Lily vyskočí na nožičky a prezerá sa zo všetkých strán. Jej bodkovaný kabát je preč. Tam, kde inokedy žiarili 4 malé čierne bodky na červenom pozadí, teraz nie je nič, len hladké, lesklé krídelká bez jedinej bodky. Ale kam zmizli moje bodky? Šepne zmetene. Rozhliadne sa po tráve, nazrie pod púpavu, dokonca sa prehúpne cez kamienok, na ktorom zvykla sedávať, no bodky nikde. V tom sa objaví zajko Filip, ktorý si nosí do nory zväzok čerstvej ďateliny. Lily, čo tu tak pobehuješ od kvetu ku kvetu? Stratila som svoj kabát, teda svoje bodky. Jednoducho, už nie som ozajstná lienka, povie smutne Lily a jej tykadla sa sklonia ako smutné pierká. Zajko si sadne vedľa nej a zamyslí sa. Možno ti ich odfúkol nočný vietor, povie vážne. Alebo ich odniesla síkorka omylom do hniezda. Vieš, ona má rada pekné veci. Lily zvesí krídelká. A čo ak už nikdy nebudem mať svoje bodky? Zajko sa usmeje a vytiahne zo svojho batóška mäkkú šatku s drobným kvetinovým vzorom. Tu, vezmi si moju šatku, aspoň ti nebude zima, kým ich zasa nájdeš. Lienka sa naňho vďačne usmeje. Ďakujem, Filip, idem ich hľadať, niekde predsa musia byť však. A tak sa Lily, zabalená do zajkovej šatky, vydáva na cestu. Pomalý, krôčik po krôčiku, medzi steblami trávy, kde sa svet zdá taký veľký, ale plný nádeje. Na lúke sa práve začal nový príbeh. A Lily vie, že ho musí prežiť, aby pochopila, čo vlastne hľadá. Lily kráča lúkou, až tráva okolo nej začína rásť vyššie, hustejšie a tienistejšie. Slnko sa ukrýva za vysoké stromy a ona zrazu vstupuje do lesa, kde je ticho iné, jemnejšie, hlbšie, ako keby všetko spalo aj cez deň. Musím nájsť svoje bodky, šepne Lily a potiahne si zajkovú šatku pevnejšie okolo seba. V tom sa pred ňou myhne motýl Emil, belasý, jemný a vždy trochu roztržitý. Lienka Lily, kam sa chystáš tak skoro? Stratila som svoj bodkovaný kabát, povie Lily potichu. Nevidel si ho niekde lietať? Motýl spraví vo vzduchu elegantný obrad a zakrúti tykadlami. Nie, ale les má mnoho očí, možno ho videla sova Sisi, ona vie všetko. A tak spolu letia, Emil mávajúci krídlami a Lily, ktorá mu ledva stačí. V korunách stromov je šero. Sova Sisi sedí na konári starého duba a drieme. Keď ju motýľ prebudí, otvorí jedno oko. Bodkovaný kabát, hovoríš, zamrmla. Nie všetko, čo stratíš, musíš nájsť. Možno to, čo hľadáš, nie je preč. Možno sa len ukrýva tam, kde sa nepozeráš. Lily nerozumie. Ako to myslíte, pani sova? Ale Sisi už zasa zatvára oči. Pozeraj inak, pozeraj dovnútra, zašepká a zaspí. Lily si sadne na mach pod stromom. Pozeraj dovnútra, ale ja chcem nájsť svoje skutočné bodky, nie nejaké vnútri, vzdychne. Zrazu sa vedľa nej pohne drobný lístok. Husenica, kratučká a huňatá, sa prepléta cez koreň. Má v očiach pokoj, aký majú len tí, čo sa neponáhľajú. Vieš, ja som bola obyčajná, povie husenica, a teraz budem ešte obyčajnejšia, zakuklím sa, ale vo vnútri cítim niečo krásne. Možno raz budem lietať ako Emil, možno nie, ale už teraz viem, že aj keď nič nemám na sebe, niečo vo mne rastie. Lily sa chvíľku díva na husenicu, usmeje sa. Asi rozumiem, ale len trošku. Keď sa Lily vynorí z lesa, obloha sa už sfarbuje do tmavofialova. Prvé hviezdy začínajú žmurkať na svet, ako by sa tešili, že zasa môžu svietiť. Dnes som hľadala celý deň a nič som nenašla, zašepka Lily sama pre seba. Je unavená. Sadne si na mäkký mach medzi dva kamene, zabalí sa do zajkovej šatky a díva sa na oblohu. Všetko je tiché,
Ani vietor nefúka, ani tráva nešepká. Len hviezdy blikajú, trpezlivo, ako by jej chceli povedať, že nie všetko treba nájsť hneď. Lily sa započúva do noci. Zavrie oči a nech jej myšlienky plynú. Čo ak už nikdy nebudem tá istá Lienka? Bez bodiek. Budem len nejaký chrobáčik. Možno si ma už nikto nebude všímať. A vtedy, zrazu, sa pri nej pohne tráva. Nie prudko, nie strašidelne, len jemne, ako keď sa blíži niečo, čo nechce rušiť. Je to vetrík, tenký, lesklý a takmer neviditeľný. Prepléta sa medzi steblami, až príde k Lily a ticho jej pošepka do uška. Kabátik nenosíš na sebe, Lily, nosíš ho v sebe. Lily otvorí oči. Nikto tam nie je, len noc a hviezdy a jemné svetlo mesiaca. Nosím ho v sebe? Opakuje ticho. A v tej chvíli pocíti niečo zvláštne. Nie ako keby sa niečo našlo, ale skôr ako keby už dávno bolo nájdené, len si to neuvedomila. Jej srdce je pokojné, prvýkrát od rána. Položí si hlavu na lístok a zaspí. Nespí hlboko, ale pokojne, ako ten, kto si už prestáva robiť starosti. Pod oblohou plnou hviezd spí malá Lienka. Jej bodky možno stále chýbajú, ale niečo dôležitejšie už našla. Seba Amu. Ráno prichádza potichu. Slnečné lúče si opäť hľadajú cestu cez steblá trávy a rosa sa trbliece ako malé poklady. Lily sa zobúdza pod listom, kde prespala svoju najpokojnejšiu noc. V očiach má stále trošku ospalosti, ale jej srdce je ľahké. Už nehľadí okolo seba s úzkosťou, len pokojne vstane a natiahne si krídelká na ranné slnko. Zrazu sa pri nej ozve milý hlas. Tak tu si, hľadáme ťa už od včera. Je to staršia Lienka, tmavá, s jemne striebornými bodkami a múdrym pohľadom. Volá sa Bodanka a je jednou z najstarších lienok na lúke. Počula som, že si stratila svoj kabát, ale poviem ti niečo, čo mne kedysi povedali. Bodky sa nedajú stratiť. Lily zmetene zažmrká. Ale ja som sa ráno zobudila a nemala som ich. Prešla som lúku, les, prehovárala sovu aj vietor. Bodanka sa usmeje. Bodky neprichádzajú s narodením, objavujú sa, keď robíš niečo odvážne, láskavé alebo múdre. Jedna za každé dobré rozhodnutie, za každý krok, ktorý spravíš nie kvôli sebe, ale kvôli druhým, alebo kvôli pravde v srdci. Lily stíchne. Zrazu si spomenie. Keď ponúkla motýľovi púpavový nektár aj napriek vlastnému smutku, keď nezanevrela na seba, hoci sa cítila neúplná, keď sa nebála zostať sama v tme a keď sa usmejala, hoci jej kabát stále chýbal. Pomaličky sa otočí dozadu a pozrie na svoje krídelká. 1, 2, 3, 4 malé čierne bodky sa na nich ticho trbliecu, ako by tam vždy boli, len čakala na chvíľu, keď ich dokáže uvidieť. Mám ich späť, vydýchne Lily. A v tej chvíli vie, že vlastne nikdy neodišli. Iba rástli spolu s ňou, čakali, kým ich bude pripravená nosiť nie na sebe, ale srdcom. Súľ. A tak sa Lily vrátila na lúku. Nie ako Lienka, ktorá niečo stratila, ale ako tá, čo niečo našla. Nie vonku, ale v sebe. Odvtedy, keď niekto v tráve spozoruje červené krídelká s jemnými bodkami, často hovorí: to bude tá malá Lily, Lienka, ktorá si svoje bodky zaslúžila srdcom.